Pri príležitosti 725. výročia obce a zároveň Dňa detí si mestská časť Košická Nová Ves pripravila pre občanov, ale aj pre najmenších bohatý program plný zábavy a kultúry. A pri tejto príležitosti sme si pripravili program nielen pre deti, ale aj pre dospelých a staršiu generáciu. Čo sa týka programu pre deti, tak máme program pre niekto, sú skakacie hrady, maľovanie na tvár, maľovanie vlasov, lukostrelba, ukážky hasičskej techniky, ukážky mestskej polície. Dneska ukázali ukážky poslušnosti, ktorú musia vedieť všetky psyky, ktoré sú zaradené u nás vo výcviku. No a potom sme si pripravili ešte ukážku zadržania páchateľa. Príslušníci mestskej polície deti veľmi zaujali. Deti boli zvedavé a pýtali sa množstvo otázok. A jak sa volá psík a koľko má rokov, to je asi také najčastejšia otázka. Sem tam sa nám pochvália, že majú aj oni doma psíky a čo všetko s nimi už vedia robiť, alebo čo ich ešte len budú učiť. Mne sa najviac páčili tá najväčšia motorka a tie elektrické autička. Mne sa dobre páči. No, mne sa najviac páčilo tie autička. Galina Repková, Telke.